Štúrovo. Banská Bystrica. Štúrovo. Aha. Igen. No.
Pokrada Dumbledore, vdajú na
Na. Tega, diga. Igen. Azt is. Nem? Uh-huh. Nem tudom, van? Ah, jó, jó. Jó, jó. Tessék! Kékre. Kék. Egy csík zöld, nem? Hogy tudod, a zöld a stúdió. Istenem. Na, és gyorsan vége legyen, jó? Fél óra alatt kész legyen minden. Jó, túl erős a villany, vagy mi az a... Jó. Jajjaj. Hova tegyem? Ide? Na, tökéletes. Dobrý večer, milí priateľa, takže opäť vás vítam pri našej sekcii výhre. Dnes som si opäť priniesla tabulu. Ako vidíte, za mnou už je pripravená tabula, takže budeme hľadať autoznačku s písmenkom. O, ja si myslím, že som vám to nemusela hovoriť, lebo som to tam napísala, takže viem, že veľmi neskoro, viem, že je naozaj veľmi neskoro, ale skúsme si túto hru nejako vyriešiť. Ja vám garantujem teraz krásnych 500 eur, pokiaľ mi teda neukradli peniaze. No, ukradli mi nejaké peniaze, no dobre, nevadí. Takže 500 eur, garantovaná výhra, je to naozaj veľmi veľa peniažkov, takže ja vám to chcem nejako tak ukázať, aby ste to videli. No a hľadáme jednu autoznačku s písmenom O. Skúsme to. Čakám na prvého volajúceho. Kto mi ako prvý povie autoznačku, priateľa? Zbytočne neťahajme čas, pretože ho nemáme samozrejme veľa. No a... Správnu odpoveď mám v tejto obálke. Takže tu je odpoveď. Práve túto autoznačku potrebujem od niekoho z vás počuť. Kto mi ju povie ako prvý? Kto už teraz má nejakú autoznačku v hlave? Komu niečo napadlo? Určite vám niečo napadlo, priatelia. Aspoň jedna autoznačka vás musela napadnúť. Tak. Ktorá to bude? Ktorá autoznačka s písmenkom O? Čo si myslíte? Ja si myslím, že vy ešte stále ste hore, teda určite nie všetci, ale aspoň niekoľkí z vás ešte stále nasledujú a preto nechcem ani ďalej ťahať čas, lebo viem, že sledujete a viem, že chcete vyhrať. Dajme si teda dvojminútovú časomieru a týchto 500 eur tu mám pre vás. No,
Tu máme časomieru 3, 2, 1. Časomiera sa aj spustila. Už teraz čakám na prvého výhercu, na toho výhercu, ktorý si získá týchto 500 eur veľmi rýchlo. Takže 0900 712 700, to je naš telefónne číselko a my hľadáme autoznačku. Čo by to mohlo byť? Možno práve vy máte také auto, ktoré obsahuje vo svojom názve písmenko. Možno váš sused má také auto, možno máš nepriateľ. Alebo stačí sa len pozrieť niekde na nejaké parkovisko, aj keď viem, že teraz sa asi nebudete pozrieť po parkoviskách, samozrejme. No, tak ale pozrite sa, ja neviem, na internet, pozrite sa niekde do nejakého časopisu motoristického. No a určite tam nájdete práve tú autoznačku s písmenkom, o ktorú my hľadáme. Takže neťahajme zbytočne čas. Kde je môj prvý volajúci? Kde je môj prvý volajúci, priateľa? 500 eur hneď na úvod tejto hry vám ponúkam. Takže kto chce týchto 500 eur? Ja tu na vás čakám. Teraz tu chcem niekoho mať. Poďme na to, priateľia. Poďme na to. Poponáhľajme sa za krásnou výhrou. Tak, kto má pre mňa odpoveď? Jedna autoznačka. Priatelia, chcem vás tu počuť. Ja viem, že veľmi neskoro. Ja viem, že sme začali trošku neskôr ako zvyčajne, bohužiaľ. Ale musíte to zvládnuť ešte vy, tí, ktorí ste ostali hore, ktorí ste z nejakého dôvodu nedokázali zaspať, alebo teda, no nedalo sa vám. To je jedno. Možno máte nejaké finančné problémy, možno niečo iné vás trápi. Teraz to skúsme vyriešiť. Teraz skúsme vyriešiť túto vašu situáciu. A máme tam už iba nejakých 20 sekúnd, ja tu chcem niekoho počuť. Kde je môj prvý volajúci? Prvého volajúceho to tu chcem mať. Výhercu, priatelia, 15 sekúnd. Kto chce vyhrať 500 eur? Chceme len autoznačku s písmenkom, o to je všetko. Čiže ktorá autoznačka obsahuje písmeno, o ktorá je to tá autoznačka, ktorú tu chcem počuť. No, ktorá sa nachádza v mojej obálke? 3, 2, 1. Priatelia, časomiera nám uplynula. Stále nikto nikde, stále nikto nie je hore, stále nikto nedokáže mi nájsť aspoň jednu autoznačku. Je naozaj až tak neskoro, lebo mne sa to nezdá. Takže skúste mi to povedať, aspoň jeden z vás, keď mi to povie, získa 500 eur a bude mať svätý pokoj. Môže skudne spať, ale s úsmevom na tvári. To je veľmi dôležité, je naozaj príliš neskoro, takže dajme si radšej, namiesto tých 500 eur, si dajme 600 eur. No, navyšujeme si garantovanú výhru na 600 eur. Dajme si ďalšiu časomieru, ale chcem počuť svojho výhercu. 3, 2, 1, štart. Časomiera sa nám odštartovala, časomiera sa nám spustila. Priatelia, teraz vás tu potrebujem počuť. Teraz vás tu potrebujem mať niekoho, kto to naozaj má, kto to už našiel. Koho napadlo niečo, nejaká autoznačka s písmenkom, veď od vás nechcem nič ťažké, naozaj nič ťažké, toto je niečo, čo musíte poznať, pokiaľ máte vodičský preukaz, pokiaľ ste šoféri, tak každý deň, dennodenne naozaj stretávate na ulici rôzne autá a podľa mňa aj viete, aj bez toho, aj keby ste ich nevideli na tej ulici, na tej ceste, tak ste vedeli, aké značky aut my poznáme, za kým sa stretávame. No tak tu na vás čakám teraz. Teraz tu chcem počuť, čo sa nachádza v mojej obálke. Takže kto bude môjim prvým volajúcim za 600 eur, za krásnych 600 eur. Je to naozaj obrovská výhra. Ani neviem, ako sa to stalo, ale jednoducho proste takéto peniaze vám v poslednej dobe ponúkam. A výcha je veľmi dobre a rýchlo vyhrávate. No tak uvidíme, že kto vyhrá teraz tieto peniažky. Posledná minútka. Čaká tu na vás 600 eur. Pokúste sa o to. Je to teraz veľmi dôležité, aby ste tu boli, aby ste nerobili nič iné. Nezaspávajte, otvorte oči. Teraz musíte mať oči na stopkách ako slimák. Musíte pozorne premýšľať a potom musíte vytočiť naše telefónne číselko 0900 712 700. Musíte tu byť. Chcem vás tu počuť, priatelia, práve teraz. Práve v tejto chvíli tu na niekoho z vás čakám. Pokúste sa o to. Toto je vaša šanca. No už iba 20 sekúnd. Už sa nám to kráti. Už sa nám to blíži ku koncu ďalšej časomiery. A niekomu chcem dať týchto 600 eur, priatelia. Túto garantovanú výhru 600 eur. Kto sa o to pokúsi? Kto sa pokúsi o tieto krásne peniažky? Poďme na to, priatelia. 600 eur. 4, 3, 2, 1, 0. Zase nikto. Čo je s vami? Čo je s vami, priatelia? To nie je možné. To sa mi nezdá. Autoznačka s písmenkom. Veď vás to musí napadnúť. Aspoň jedna autoznačka. Veď aké máte auto? Možno práve v tej autoznačke sa nachádza to písmenko. Veď
Neviem, no niečo mi skúste povedať. Aspoň jednu autoznačku. Ja viem, že asi nás nesleduje veľa ľudí, asi už všetci poodchádzali spať, ale to je vaša výhoda. To je vaša výhoda, lebo to znamená, že nemáte konkurenciu. To znamená, že teraz, keď mi zatelefonujete a odpoviete mi, tak môže to byť správna odpoveď a vy získate tie peniaze. No, tak napríklad zamyslíme sa nad tým, že ktoré autoznačky by sme tu nechceli počuť. Samozrejme napríklad taký Mercedes by sme tu v žiadnom prípade nemohli mať, pretože tam to neobsahuje písmenko O. No tak vidíte, kopec takýchto autoznačiek nám vypadne, kopec možností a preto hľadáme len tie, kde sa nachádza to písmenko O. Takže to skúste. Čakám tu na vás. Nikto nikde. Nemáme jeden nápad, nemáte ho pre mňa naozaj. Chcete mi to povedať, že neviete jednu autoznačku? To nemyslíte vážne. To nemyslíte vážne. Čo sa s vami deje? Čo ste začali chodiť na bicykloch? Alebo pešo? No poďme na to, priatelia. Nestrácajme zbytočne čas. Potrebujem počuť autoznačku, ktorá sa nachádza v mojej obálke s písmenkom O. Táto autoznačka bude to písmeno určite obsahovať. Bude na konci, buď na začiatku, buď v strede, niekde tam sa ale to písmeno O určite bude nachádzať. Dobre, vy ste vyhrali 700 eur. 700 eur, garantovaná výhra. Neviem naozaj, aký je problém, možno peniaze sú problém, možno je to málo peniazy. Ďalšie 2 minútky a 3, 2, 1, teraz. Takže ďalšie sa som jera, priateľi, ale teraz nemôžete už ma tu nechať samú. Nemôžete, lebo ja tu potrebujem počuť niekoho. 700 eur, 700 eur pre Boha. Dosť peňazí to je, vy to viete. Časomiera vám beží, ja tu teraz potrebujem počuť správnu odpoveď. Teraz tu potrebujem počuť niekoho z vás. Posnažte sa, naozaj sa veľmi posnažte, lebo ja tu potrebujem výhercu, priateľe, výhercu. Pozrite sa na ten VR, krásny VR, 700 eur. No, ešte tu naozaj nikto nebol, nechce sa mi tomu veriť. Naozaj tomu neverím. Mne sa to zdá ako taký zlý sen. No dobre. Minútka, 15 sekúnd, rýchlo, niekto tu musí byť. Niekto si musí týchto 700 eur odniesť práve v tejto chvíli. Jedna autoznačka, skúste to. Skúste to, lebo za pokus nič nedáte. Len keď budete skúšať, len tak sa dopracujeme k správnej odpovedi. Ja nemôžem len tak otvoriť tú obálku, takisto nemôžem vám len tak napovedať, nemôžem vám dávať žiadne pomôcky. Momentálne, bohužiaľ, ja by som veľmi rada vám dala aspoň niečo, aby sme teda sa dostali trošku ďalej, aby sme sa dostali bližšie k tej správnej odpovedi. Ale nejde to. Nejde to, musíte si vystačiť sami. Tak to skúste. Jeden pokus. Niekto tu musí byť. Priateľ, 30 sekúnd, 30 sekúnd. Čakám tu na vás. Čo chcete, aby som čo robila? Čo mám urobiť? 700 eur vám ponúkam. Čo viac? No, na konečne. Dobrý večer. Haló, haló. Haló. Koho máme na linke? No, Kosmár Jaroslav. Aká je vaša odpoveď? Nepočujem dobre. Vaša odpoveď? Opel. Nie je to správna odpoveď, ale veľmi dobrý tip. Naozaj veľmi dobrý tip. Ide vám to, pochopili ste, čo som od vás chcela. Takže, nie je to Opel. Takže chcela by som počuť ďalších volajúcich. Chcem tu mať čo najrychlejšie správnu odpoveď. 3, 2, 1, časomiera štart. Časomiera ďalšia sa nás pustila opäť. Stále tu máme tých 700 eur. A stále čakám na niekoho ďalšieho priateľa. Chcem, aby sme to vyriešili čo najkračom čase. Naozaj už som bola prekvapená z toho, že ste tu boli. Dúfam, že teraz už to bude trvať naozaj kratšie, že tam nebudú príliš veľké tie pauzy medzi tými telefonátmi, lebo potom mi to príde tak ľúto, ale príde mi to také divné, že prečo tú autoznačku nikto nevie povedať, prečo, veď určite ich poznáte viacej, určite ich nie je strašne veľa, ale aspoň tých zopár. No skúste to. Dobre, viete čo, napíšme si Opel, lebo to už nechcem tu počuť viackrát. Takže, napíšeme si Opel. A aký typ máte vy? Toto sme už mali, toto tu už nechcem počuť. Takže toto bola jedna nesprávna odpoveď. Čaká to niekoho ďalšieho? Možno tu už teraz zaznie tá správna odpoveď.
Možno už teraz tu bude niekto, kto vyhrá 700 eur. Takže kto bude ďalší? Kto bude ten ďalší, kto mi skúsi odpovedať? No, 45 sekúnd, 700 eur tu na vás čaká. Autoznačka s písmenom O. Kto mi ju povie? 0900 712 700. Rýchlo teraz tu buďte, priatelia. Teraz vám beží čas, teraz vám beží časomiera. Pozor na to, kto ešte ostal hore, kto ešte nešiel spať. 30 sekúnd. Naozaj by som chcela počuť práve váš hlas. Naozaj by som tu chcela niekoho počuť. Kto bude ďalší? Kto bude ďalším volajúcim? Toto je vaša šanca. Tak sa je chopte. 10. Toto sa mi naozaj nechce veriť. Nechce sa mi veriť. Priatelia, čo to robíte? Čo je s vami dnes? Čo už sa tešíte na víkend? Tak by ste sa mali tešiť, ale s peniazmi, nie bez peňazí. Čo budete robiť cez víkend bez peňazí? No povedzte mi. Povedzte mi jednu vec, ktorú budete robiť. A neviem. Neviem naozaj. Nechápem tomu. Zase máme časomieru na nulách. Zase ju máme na nulách. Čo spravím? Čo mám s vami urobiť? Ja nemôžem. My samozrejme viete, že ste v bezpečí, lebo ja som ďaleko od vás. Dobre, však uvidíme. 700 eur, ale čo by bolo, keby sme si dali ešte o trošičku viac? Čo by bolo, keby som vám ponúkla 800 eur? Páčilo by sa vám to? Verím tomu, že áno. Takže dajme si 800 eur a opäť si dáme dvojminútovú časomieru. Takže chcem tu niekoho počuť, lebo inak budem musieť vymeniť túto hru. No. 3, 2, 1, štart. Časomiera som spustila opäť, takže už ani neviem naozaj, koľka tá časomiera to je, ale rozhodne nie je to prvá časomiera. Takže chcem vás tu teraz počuť, že začali sme na 500 eurách, momentálne ešte stále iba začiatok tejto hry a už tu máme 800 krásnych eur. Tak sa rozhodnite, či tu chcete byť, či tu nechcete byť, či chcete spať, či nechcete spať, či chcete...